Prekonať nepriaznivú situáciu v cestovnom ruchu už je spolupracovať a pritiahnuť do strednej Európy čo najviac turistov aj z exotických destinácií. To boli kľúčové témy stretnutia štátnych tajomníkov rezortov krajín V4. Krajiny Vyšegrádskej štvorky chcú spoločne prekonať nepriaznivú situáciu v cestovnom ruchu. Už je spolupracovať a pritiahnuť do strednej Európy čo najviac turistov. Máme záujem na tom, aby Slovensko, tak ako aj ďalšie krajiny Európskej únie, spoznávali turisti zo vzdialených krajín, či je to Čína, Južná Korea, Japonsko, ale aj Latinská Amerika alebo Severná Amerika. Skutečne sledujeme ekonomický vývoj celého sveta, vidíme potenciál v týchto zemích a samozrejme naši prirodzenosti, že sa orientujeme na tieto trhy. Štátni tajomníci ministerstiev, ktoré majú v kompetencii rozvoj cestovného ruchu, preto v stredu na Štrbskom plese podpísali protokol o spolupráci. Máme záujem na tom, aby krajiny Vyšegrádskeho regiónu, Maďarsko, Poľsko, Slovensko a Česko spolupracovali v oblasti cestovného ruchu ako partnerské krajiny a aby ponúkali tento región ako cieľovú turistickú destináciu práve pre túto klientelu. My skutečne veľmi intenzívne debatujeme o tom, jak pomôcť cestovnímu ruchu, pretože sme sa tady sešli na najvyšší úrovni vlastne z našich zemí, ktorých sa zabývame cestovným ruchem. Počas stretnutia sa hovorilo aj o dopade rusko-ukrajinského konfliktu na cestovný ruch. Pokles turistov z ruských hovoriacích krajín zaznamenalo nielen Slovensko, ale mierne aj Česko a Poľsko. V Maďarsku máme dobré čísla. Čo sa týka ruských turistov, sme v šťastnejšej pozícii. Tí, ktorí prišli k nám, tu strávili viac času. Počet prenocovaní rástol a tiež aj naše príjmy. Spokojnosť so stretnutím vyjadril štátny tajomník Poľského ministerstva športu a cestovného ruchu. Podľa jeho slov sa spolupráca v oblasti cestovného ruchu rozrastie. Chceme do krajín V4 dostať čo najviac turistov z Číny. Číňané začínají objevovat Evropu jako takovou a když Evropu, tak proč zrovna nenabídnou hned východní země? Jsou to turisti, kteří patří k poměrně bohaté klientele, kteří zanechávají devizové príjmy v týchto krajinách. Krajiny používajú pri propagácii cestovného ruchu nové logo. Aby sme pod spoločnou značkou, pod spoločným logom prezentovali tento región aj na výstavách v rámci spoločných expozícií. Dohodli sme sa na tom, že vložíme do toho všetci zhruba 300 000 eur. Na Štrbskom plese rokovali aj generálni riaditelia organizácií pre cestovný ruch.